Ahojte, prajem všetkým pekný útorok. Máme tu najnovšie kryptosprávy posledných dní. Samozrejme, pozrieme sa na to, kde sa nám vyvíja cena Bitcoinu, ktorá je trošku v zelenom a čo si o nej myslí už známy bitcoinový maximalista Murad Mahmudov a aký indikátor používa na to, aby ohodnotil, či je trh a cena Bitcoinu podhodnotená a nadhodnotená. Prejdeme si aj to, čo spôsobuje, že klesá celkovo hash rate na bitcoinovej sieti a ďalší veľa, mnoho dobrých správ. Takže koho toto všetko zaujíma, nech zostane. Poďme na predpovede od Murada Mahmudova. Mimochodom, kto nevidel video, nech si pozrie, dám ho do popisu. Aj to staré, aj to najnovšie, 25. novembra. A on celkovo sa považuje na zopakovanie za Bitcoin maximalistu. Myslí si o Bitcoine ako o monetárnej renesancii celkového ekonomického systému. Plus považuje Bitcoin takým úsmevným tónom za nukleárnu, digitálnu, vlastne decentralizovanú zbraň. Jeho názor je, že môžeme ísť ešte z týchto úrovní nižšie. Tento graf nie je úplne posledný, je 27. novembra, my sme teraz trošku vybehli, ale on si myslí, že vlastne sa pohybujeme v nejakých cykloch a ten prvý bol ten minulý bear market 2014-15-16, kde sme padli nejaký 90%, a preto si myslí, že napriek tomu, že tie fundamenty sú lepšie a na základe nejakých ďalších indikátorov, ktoré si povieme v ďalšom slajde, i jeho názor je, že pôjdeme ešte nižšie oproti tejto úrovni. Ja som aj počul názor, že vlastne on sa tesne zhoduje, že inštitúcie vlastne nepôjdu do takéhoto medvedieho trhu, lebo všetky tí veľkí hráči čakajú na zmenu trendu. A ako som hovoril už aj v minulom videu, Tom Lee vlastne popisoval, že vlastne inštitúcie pôjdu, až keď ten Bitcoin prejde na 7000, čo už bude nejaký znak toho, že trend sa otočil a nie je medvedí, ale je bíči. Hej. A inštitúcie si hovoria takú poučku, že the trend is my friend. Hej. Takže oni radšej zarobia o niečo menej, ako keby mali stratiť. Hej. Lebo tým, že vlastne tá cena ešte môže ísť teraz dole, tak nechcú stratiť a radšej si počkajú. No, ďalší graf je ten indikátor, ktorý som spomínal, ktorý používajú. A opierajú sa teda nielen o technickú analýzu, ale aj o fundamenty trhu ako takého. Doteraz ten kryptotrh nemal nejaký ten indikátor, ktorý sa vie použiť len na kryptomeny. A všetci používali RSI ratio, price earning ratio a neviem, je tisíce tých indikátorov. No ale ten price earning ratio vlastne znamená, či je, ten sa používa pri akciách, či je tá akcia nadhodnotená alebo podhodnotená. Vlastne je to podiel ceny akcie a zisku akcie na zisku spoločnosti na jednu akciu. No a také niečo vymyslel aj Willy Wu, ktorého si nájdete na Twitteri a ktorý spolupracuje s Muradom Mahmudovom, sú kamaráti a zostrojili nejaké Network Value Transaction Ratio, čo to znamená, že vlastne je to podiel market capu, vlastne celkovo aká je tá kapitalizácia a počtu alebo objemu transakcií je Network Value to Transaction Ratio. A je to podobné, ako je to Price Earning Ratio, vlastne ohodnocuje to ten trh, či je nadhodnotený a podhodnotený. Sú dve alternatívy, jednak je toto ratio, kde vidíme vlastne, že to je cena Bitcoin, ktorá sa vyvíjala od roku 2011, že mierne to vlastne kopíruje tie bubliny. Nie úplne 100%, ale on keď je nad 100, tak sme v bubline, sme nadhodnotení. Vidíme, že tu stále sme ešte stále sme hore. Ale lepší je NVT signál, ktorý upravil nejaký Dimitri, neviem teda, akým spôsobom to poupravoval, tak ten úplne perfektne kopíruje vlastne tie topy, tie úplne píky ceny. 2018 vidíme, teraz to kleslo, v februári to bolo 7000, potom to išlo zase trošku hore, na apríli maje to už na 11 tisíc. A teraz už sa proste dostávame pod tú zdravú, vlastne do tej zdravej úrovne, pod tých 100, ale ešte tam nie sme. Aj 100 predpokladajú, keďže tento indikátor v sebe má aj technickú analýzu, aj fundamenty, tak predpokladajú, že vlastne to môže ísť ešte nižšie.
okolo tých 3000. A ten predpoklad toho Murada je, že v tom prvom kvartáli to tam malo padnúť. No a pozrieme si teraz ešte jednu zaujímavú fotku, dúfam, že to vidíte. To sú dlhodobé cykly, on hovorí, ako som hovoril, že vlastne trh sa hýbe v cykloch a tie cykly sú čím ďalej, tým dlhšie. Je to z toho dôvodu, že vlastne je ťažko samozrejme hýbať trhom, ktorý má, neviem, tu má 10 miliárd, tu má 100 miliárd, ja hovoríme o Bitcoine, a tu bude, ja neviem, 1 trilión. Hej, tak preto ten cyklus trvá dlhšie a my sme teraz niekde tu, hej, 2018, 19 začíname. Tak tu je to trošku, tu je až oktober 2019, bude 3000, hej, ale vlastne do toho, tu je halving, hej, v roku 2020 je halving, tu bol halving a od toho halvingu sa to vlastne odráža, hej, samozrejme tá supply Bitcoinu sa znižuje a dopyt sa zvyšuje. V roku 2023 predpokladá, že cena Bitcoinu bude 160 tisíc. Nech sa páči. Takže takto asi v krátkosti a samozrejme vyzýva všetkých byť trpezlivý a investovať do Bitcoinu dlhodobo. Ten pokles hashrateu, ja som už v minulom videu spomínal, že vlastne klesol z 60 miliónov triliónov hashrate maximálne, alebo neviem, koľko bolo 80, na teraz nejakých 35. 40 miliónov triliónov, to si predstavte, koľko je to pokusov za sekundu, hej, všetky tie počítače vlastne hľadajú to jedinečné číslo, aby našli a potvrdili ten blok každý, ktorý vzniká každý 10 minút. Takže dve veci vlastne tým, že to minovanie, to ťaženie sa stane neprofitabilné pre minerov, tak samozrejme vypínajú to ťaženie, tým pádom tých počítačov sieti je menej a klesá hash rate, ale pre ostatných je to minovanie profitabilnejšie. To znamená vlastne tá cena, pri ktorej sa dostávajú do toho zisku, sa znižuje. Tento písal, hej, že vlastne difficulty klesla o 15%. Vlastne tá break-even cena, to znamená cena Bitcoinu, pri ktorej sa dostávajú zo straty do zisku, bola 3700 až 4900 a teraz je 3200 až 4200. Hej, sa znižuje, lebo menej minerov minuje. Pre ostatných je to profitabilnejšie. Celkové difficulty klesla. Mimochodom v roku 2011 sme klesli na 18%, toto je nejaký druhý najväčší pokles a potom išla cena Bitcoinu hore, čo sa samozrejme nemusí opakovať tento rok. Bol taký článok nejakého profesora, ktorý povedal, že minovanie vlastne je stratové a dostaneme sa do death spirál, do usmrtenej nejakej špirály, ale zrejme reakcie hneď na ňa boli, že nechápe celkovo, ako to funguje. Ten Bitcoin, ako to sa točí, na kam to nastavilo. Keby to bolo tak, že keď klesáme a stále minery sú v strate a čím pôjdeme nižšie, tým sú v väčšej strate, tak potom ten Bitcoin by tu nebol už dávno asi, že? Ďalšia vec, ktorá je, samozrejme, toto je ten automaticky, že sa to upravuje, tá difficulty, každé dva týždne ten algoritmus pozrie, koľko blokov, malo byť 2016 blokov za dva týždne, keď ich je viac, 2200, on vlastne tú difficulty upraví smerom hore, že je ťažšie vymajnovať a keby ich bolo menej 1900, tak ten algoritmus upraví tú difficulty smerom dole, že je ťažšie vymajnovať. Ešte tam je aj nejaký adjustment každé 2 týždne. Hej. Takže to, že sa ten hash rate klesá hore dole, to nemá. Samozrejme, tí minery sa dostávajú do plusu minusu, ale sieť funguje ďalej. Ešte si pozrieme teraz taký mail od Antonia Pompliana. Tu hovorí, že veľa minerov vyplo pri 8 až 10 tisíc boli v strate, potom 6,5 tisíc, keď tá cena šla dole, to samozrejme to ten hash rate, tým pádom, že vypadli tie počítače zo siete, tie minery, tie grafické karty, ASIC minery hlavne, tak to išlo to dole. No a teraz on hovorí, že vlastne tí profesionálni minery vymajnujú ten Bitcoin za 2,5 až 3 tisíc dolárov na základe rozhovoru, ktorú s nimi mal. A tento level má vlastne dve hlavné príčiny. Pokiaľ tá cena zostane takto, ako je, ale je tam menej minerov, títo profesionálni, ktorí majú za 2,5 až 3 tisíc, sú ťažia s väčším ziskom a nie sú motivovaní, aby vypli, hej, samozrejme. To stále vlastne tu si drží funkčnú. A ďalšia vec je, že keď klesneme nižšie, že sa približíme tí 2,5 až 3 tisíc, čo je možné, ako som hovoril, tak ďalší minery vypnú, ne? Ale ostanú tam stáli
niektorí, ktorí budú profitabilnejší a prídu ďalší, ktorí proste vidia v tom možnosť, že je tam tá difficulty šla dole, ten hash rate šiel dole, proste a ideme minovať. Takže asi tak. A tu je ten rok 2011, že 18% bol pokles. Takže dúfam, že ste to pochopili. A poďme ďalej, jo. Dobre, poďme teraz na správy. Takže je to Neurecom, poďme na to. Takže prvá je vlastne, že šéf SEC, Security Exchange Commission v Amerike, Clayton, sa, ja som už minulé spomínal, že sa vyjadril, že Bitcoin nie je security, Ethereum nie je security a Ripple povedal, že no comment, aj keď na Facebooku na Twitteri sledujem jedného právnika, ktorý sa v tejto terminológii a v tomto krypte akože dosť orientuje a napísal, že vlastne to je to no comment, ešte nič neznamená, čo samozrejme je pravda, na to nemusí byť právnikom, nevadí, poďme ďalej. Jake Clayton povedal, teda hovoril o tom, že na základe akých pravidiel oni posudzujú, či niečo security alebo není security a povedal len to, že vlastne majú vlastne zákony z roku 1929, keď Wall Street mal crash a tie sú stále rovnaké. Plus ale vysvetlil, že prečo si myslí, že čo je dobré, čo je veľmi pozitívne, sa tak vyjadruje, že Bitcoin nie je security, že Bitcoin je, dôvod je, že je to vlastne široko distribuované, široko vlastne decentralizované, to vieme, a nie je to kontrolované jednou entitou alebo nejakými ľuďmi. A pokračoval v tom, že povedal, že sa to skôr používa ako médium na platenie, na výmenu. A že to nie je Bitcoin založený na tom, že by sme chceli na tom zarobiť. Preto to nie je. A je to skôr, teda nie je to skôr na zarobenie a zárobok, ale skôr je to ako mena, ako currency. Skôr ako cenný papier. Že už keď sa aj takto šéf, tu máme na papieri, predpokladám, že teda je to dôveryhodný zdroj, tak to vyjadruje šéf SEC, to naozaj ten Bitcoin má na budúcnosť. A tu ešte hovorí o tom, že sa pýtali, že ako, či to nie je komodita. A on povedal, že napríklad, že či to nie je komodita ako zlato alebo striebro. A povedal, že vlastne tieto komodity majú zvyčajne majú aj nejaké priemyselné využitie, čo zlato a striebro má. A preto ten Bitcoin je skôr teda ako currency, ako mena. Čo je veľmi dobrá správa. Že poďme ďalej. Tuto je nejaký vývoj Bitcoinu v posledné roky v decembri, jak sa hýba. Vidíme 2010 43% nárast, 2011 59%, jedine vlastne 2013-2014, keď bol bear market, tak bol pokles v decembri, 2015-2016-2017 bol všetko plus. No, táto analýza v krátkosti to skrátim, predpokladám, že ten december tento bude asi nebude nárast, skôr bude pokles a vychádza z tohto grafu, že vlastne toto je RSI, Relative Strength Index, keď je pod touto hranicou, tak vlastne je tá cena podohnotená a tu je vlastne býčia divergencia, ale to sa nepotvrdila. A tým pádom nenastal vlastne obrat na ten býči trh a predpokladá, že vlastne pôjde to. Aj na základe tejto jednoduché analýzy predpokladá, že vlastne tá cena toho Bitcoinu pôjde v decembri dole. Dobre, poďme ďalej, pozitívne správy. Burza ERIX-X vlastne získala 27,5 milióna dolárov od Fidelity a Nasdaq. Vlastne Fidelity a Nasdaq financujú túto burzu RX, čo je ďalšia vlastne pozitívna správa. Vidíme, že idú ďalej do tohto biznisu a chcú naozaj naštartovať. Asi budú spolupracovať v štarte tých svojich platform, aj Fidelity to potvrdila. A dneska to, bo včera, dneska to potvrdilo aj Nasdaq, že vlastne naštartuje Bitcoin Futures a naštartuje v prvej polovke roku 2019. Samozrejme, to môže byť prvá polovka, druhá polovka, ale je to vlastne týmto potvrdené. A samozrejme, je tam nutné odobrenie od Community Futures Trading Commission, takisto ako Baktu, ktorý je 24. januára. Dobre, poďme ďalšia správa. To je trošku z takého iného súdka. Už minulo som tuším hovoril, že 250 triliónov, alebo obrovské číslo, hej, triliónov dolárov je zadlženie. Asi predstavme, že Američania platia denne 1,5 miliardy dolárov len na to, aby zaplatili úroky. Ja som povedal, je to číslo, v nejakom
Ťažko povedať, či to je veľa, málo, ale berme to teraz ako nominálne číslo, že je to veľa, ako 1,5 miliardy. Keď ja neviem, Slovensko je malé, ale my máme, neviem, rozpočet štátny je 200, 150 miliard sú príjmy. Oni platia denne 1,5 miliard, sa to nedá porovnať s krajinou, ako sme my, ale ide o to, že ten trend, keď je to, kde to je vidieť, aha, tu je to vidieť. Celková tá zadlženosť, áno, to sú vlastne úrokové výdaje, teda vstúpajú. O to ide teraz, aj. Čo je negatívne, aj tu. Veľmi smutné je, že vlastne po kríze to ide hore, napriek tomu, ako by sme nepoučili. Ja zase to bude asi ďalšia kríza. A toto je ako iné krajiny. Je to sú Američania. Že denne. To už nebude špirála, jak som hovoril v dnešnom videu, na ťažení, alebo špirála v dlhu. Teraz trošku možno negatívna správa, ale tým, že tie ceny sú tak dole, tak veľa tých projektov, aj tých, čo vlastne vyzbrali tie ICOčka, majú problém, lebo tak aj cena Ethera klesla. Keď niekto získal zdroje pri cene Ethera $1,000 a nepredal to do Fiatu, aby financoval prevádzku, developerov a to ďalej. Tak dneska, keď je tá cena 100, tak samozrejme možno si nepokrie svoje náklady. A takto sa dostal vlastne s tými, čo je decentralizovaná sociálna sieť, na ktoré môžete písať články a dostávať platený v Steame, tie kryptomene, tak 70% vlastne personálu musí prepustiť. Dneska som tiež počul, nenašiel som článok, ale počul som, čo pozerám video krypta vyše 2 rokov, alebo zhruba 2 roky, tak on hovoril vlastne, že aj Ethereum Classic tam odišiel developer, čo začalo byť také, či Ethereum Classic bude čo vlastne fork Ethera, či vlastne tam čiže ten asi bude pokračovať, už tam boli, že vlastne, lebo tým, že tá cena je dole, tiež nedokážu financovať vlastne biznis, prevádzku, ale sú tam ešte ďalší developeri, ale je možné, akože ten trh sa teraz čistí, hej, a ide aj o to. Je možné, že skráchujú ešte ďalšie projekty. Dobre, rok 2019, čo sa vlastne udeje v krátkosti, to je nejaké predpoklady, čo bude v roku 2019, celkovo oni v tomto článku nepredpokladajú nejaký boom, skôr také foundation, také postavenie vlastne základov na blockchaine. Je tu, že fixing blockchain problems, to znamená škálovitosť, rýchlo siete, je tu rôzne projekty ako Lightning Network, Plasma, Raiden, či ak sa to volá pri Ethereum. Tie projekty budú pokračovať v tom vývoji, to najlepšie. Potom všetko sa bude tokenizovať, to znamená, neviem, reality, dáta na blockchaine a to ďalej, Tu píšu, že neprepokladajú nejaký brutálny nárast Bitcoinu v roku 2017. Skôr to teda bude aj tá tokenizácia. A potom ľudia budú vlastne snažiť mať v bezpečí svoje personálne informácie, využívať na to budú blockchain, aj keď vlastne future looks bright, že budúcnosť vyzerá, že bude pozitívna. Dobre, poďme ďalej. Teraz máme článok. Máme nejaké airdropy, takže ten, kto nevie airdropy, sú vlastne peniaze v úvodzovkách zadarmo, takže niečo urobíte, niekde sa zaregistrujete, dostanete nejakú menu. Väčšinou sú to na Ethereum blockchaine, dostanete vlastne zadarmo. Sú to v hodnote nejakých $50. Minulo som dal video, čo bol ten Stellar Lumen, to bol $25. Takže Storm má 7. decembra. Crypto.com, čo myslím, že majú aj kartu, apka, budú mať kartu, apka na telefóne. 7. tiež, Substratum, Darko, takže môžete si tento článok pozrieť, nepozeral som to, čo tam konkrétne treba urobiť. Nejaké 10 airdropov. Bude to v popise videa. No a potom, kde sa vlastne Bitcoin dá používať, keď chcete cestovať. Sú vlastne cestovné agentúry, kde môžete platiť Bitcoinom. Mám ich niekoľko, čo som prekvapený. Ebitsky, nejaká litovanská spoločnosť, AirBaltic, AirTrex, BTC Trips, Expedia, čo je známa, a tam píšu, že iba hotely. Cheap Air,
Destinia, čo celkom dosť, Surf Air, Bitcoin Travel, Fine Woods. Ja osobne som ho prekvapený, môžem to vyskúšať. Ďalší článok G20 bolo zasadnutie najsilnejších ekonomických vlastne skupiny G20 krajín Buenos Aires. Dohodli sa asi, že sa dohodnú. To znamená, chcú mať jasné pravidlá na reguláciu a na zdaňovanie kryptomien a vlastne v roku 2020 sa stretnú a dohodnú sa, ako to budú robiť. Takže majú čas, ideme ďalej. A toto bola správa o tom, o spraní špinavých peniazoch, ktoré neviem, či ste zachytili, vlastne Deutsche Bank. Je tam to je jedna z najväčších svetových a myslím, že neviem, či je európska. Európska je BNP Paribas. Európska, tak je to obrovská banka, Deutsche Bank najväčšia samozrejme. A išlo tam o to, že spranie špinavých peniazí v obmene 2 miliardy. 2 miliardy, neviem, či euro, dolarov, to je jedno teraz, a nejakí dvaja sú ovplnení a vlastne bolo to aj v tom Panama Papers, vlastne práli špinavé peniaze, takže banky Peru, je, to sa vie, uvidíme, čo z toho bude. Minule som dával článok, že vlastne Bitcoin a blockchain vlastne pomáha, aby sa odhalili takéto také pranie špinavé peniazy. Samozrejme, už keď sú moc privátne, kryptomeny, tam je to ťažšie. Morgan Creek, CEO, Jusko predpokladá, že ďalší, ktorý je nejakým investičným fondom, predpokladá, že Bitcoin pôjde na 20 násobok v horizonte do 10 rokov. A posledná správa, Coinbase pridal PayPal ako jednu z možností, kde si vyberať na fiat money. Pozitívne je, že máte ďalšiu možnosť, ako samozrejme PayPal je ďalší middleman, ďalšia tretia strana a PayPal ja teda osobne nemám, ale som počul veľakrát, že veľakrát zamrazil nejaké zdroje a nedostanete sa k tomu a PayPal, samozrejme pri tom online biznise sa používa aj PayPal hlavne, ale nie je to moc dobrý platobný. Je to dobré v tom, že máte 180 dní na to, aby ste vlastne žiadali refund, že vás chráni. To áno, ako nákupcu, áno, ako predajcu. Moc nie. Takže to je všetko z rýchlika. Takže to bolo všetko z dnešného vyčerpávajúceho videa. Bolo toho dosť, veľa správ. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ak áno, ja vám ďakujem za pozornosť a poprosím o like pod videom, alebo ak nechcete, by vám nejaké ďalšie video ušlo, prihláste sa na odber, alebo napíšte mi niečo do komentára, môžeme diskutovať, pokiaľ máte rovnaký názor, alebo aj iný názor, je to jedno. Takže ešte raz ďakujem, prajem všetkým ešte pekný večer a vidíme sa v piatok pri ďalších správach.